prvom rade by som definoval kritériá, ktoré by sa mali stať aj súčasťou zákona alebo minimálne nejakých noriem. Viem, že by tomu musela predchádzať široká diskusia, ale teda kritériá. Potom by som sa snažil zaviesť tie kritériá do praxe s tým, že by to musela byť súčinnosť vlastne učiteľov, študentov a aj vlastne by som povedal širšieho prostredia spoločnosti. No a potom by sa hľadalo ďalej. To tretie opatrenie by znamenalo modifikovať, upravovať ten systém tak, aby naozaj ťahal tie školy ku kvalite, pretože na prvý pohľad sa to isté nepodarí, na prvý pokus. Sú krajiny v Európe, ktoré už nejaké skúsenosti majú, čiže tam by sa zrejme tá diskusia začala. Potom by bolo treba nastaviť systém pre nás a to tretie opatrenie by znamenalo upravovať ten systém tak, aby ten ťah na kvalitu bol zreteľný v tej konkrétnej praxi.